Matúš, ty si už spomínal, že máš z takej jednej veci strach. Teraz, keď budeš spievať Rihannu, už si to absolvoval? Ak je to holenie nôh, až priam depilácia alebo štekle, tak si myslím, že kvôli Rihanne obidve budem musieť absolvovať. A je to stále strach. Nikomu to neodporúčam. Pripravoval si sa nejako psychicky na to? Na tú bolesť? Maťa mi kúpil pivo. Maťo mi kúpil pivo, takže tak a myslím si, že depiláciu a hlavne podstúpim s ním, čiže to je tiež také dobré. Celkovo toto celé prvé kolo pre mňa je také, že ja to podstupujem s Maťom, takže to je moja psychická príprava. Maťo, ty už si niečo také absolvoval asi, tak vieš, čo to obnáša a na čo sa treba pripraviť? Áno, ja som to absolvoval celé vlastne a viem, čo to obnáša, viem, ako sa pripraviť na to. Aj som Matúša trochu učil na štekloch chodiť. To bola bolesť a nohy mu pomôžem asi oholiť. Ja som si svoje oholil, také hladučké, pekúčké, ale Matúšovi ideme spoločne oholiť. Bolelo to, keď si si depiloval nohy? Ja som si ich iba holil. Depilácia to by bolo... To by ma poškodilo a poznačilo ako človeka, podľa mňa. Budete mať na podiu obaja opätky? Na nešťastie, alebo pre niektorých na šťastie, a to konkrétne divákov som tým chcel povedať, tak pre vás na šťastie uvidíte mňa, ako takto budem chodiť a trošku trepeť. Ale je to super. Ja pre sa niekoho, na to teším. Bohužiaľ, pre niekoho ešte, že? Pre niekoho aj. Takže znie to, že vám to moc nejde v tých opätkoch. Maťo by to ide. Maťo to už celé absolvoval. On už bol, koľko? Toto je 5 krát si už bol žena, nie? V tejto... Dosť veľakrát som bol žena. No. Asi 6. 5 alebo 6 krát bol teda žena, čiže on už to má zmáknuté. Pre mňa moje prvé kolo, Rihanna, čiže ja som v tom ešte taký trošku kostrbatý. Chcel by som naozaj poprosiť všetkých divákov, dajte mi ešte šancu, pokiaľ sa vám nebude páčiť moja chôdza v opätkoch tentokrát, možno v 8. kole, to bude lepšie. Všetci chalani majú nejaké svoje spevacké idoly, čo sa týka speváčok. Do ktorých speváčok ste boli zamilovaní? Beyoncé. Potom, no teraz môj momentálny je, že Madison Beer. Veľmi pekné dievča. A z takých tých, že... No ešte Ariana Grande. Ariana Grande je top. A neviem ešte, kto taký mohol pre mňa byť, ale viem, že Beyoncé tam bola vždy v mojom srdci. Ale Rihanna tam určite patrila nejakú dobu. A to tiež už som musel byť trošku starší, lebo ona mala predsa len také videoklipy. Také, že v telke úplne nechodili, čiže som na nich musel naraziť trošku sám a posnažiť sa na tom YouTube. Tak moje asi obľúbené alebo také idolské spevačky sú Billie Eilish. A keď mi začala puberta, tak aj Nicki Minaj. K nej som pocitoval také veľmi, veľmi také priaznivé pocity. Neviem ani prečo, ale... To naozaj? Nie. Nicki Minaj? Ale to keď si začala puberta... Keď si bol zo Stankoviec a mal pubertu, tak to chcel povedať? Nie, však Nicki Minaj, pozri, proti gustu žiadny disputát. Neviem. Tak sa to povie. No. Tak nič, prepáč. Musím mi to úplne zrušiť. Nie, daj si, Nicki Minaj je super. Bijel som, brat.